centra mesta im bez stopy zmizla obrovská socha v hodnote niekoľko desiatok tisíc eur. Že v parku chýba, si za takmer 4 roky nikto ani len nevšimol. 5 metrov vysoká nerezová socha zdobila Trebišov od začiatku 80. rokov. Kovové monštrum. Veľké kamene. No ja tu bývam 30 rokov a vážne, že si nepamätám. Socha by mala stať podľa dokumentácie niekde na tomto mieste. V skutočnosti tu po nej niet ani stopy. Tak zrejme sa to nejak speňažilo. Minimálne niekde skončila v zbere a už ju nikto nikdy neuvidí. Na mestskom úrade tvrdia, že zodpovednosť za zmiznutie sochy nesie bývalé vedenie mesta. V záznamoch, ktoré po sebe zanechalo, by totiž socha mala byť na svojom mieste. V kolaudačnom rozhodnutí bolo uvedené, že je to tam, je to skolaudované, opečiatkované, podpísané a nezakladá sa to na pravde. Sochu z jej pôvodného miesta odstránili pred rekonštrukciou námestia stavebné firmy. Po jej skončení ju mali vrátiť. Terajšie vedenie mesta jej zmiznutie ohlásilo polícii. Z môjho pohľadu je to barbarstvo, že takto sa tým zaobchádzalo, že sa to takto zlikvidovalo a zničilo. Pravdepodobne sledovali zníženie nákladov. Iná socha v Trebišove zmizla aj pred 4 rokmi rovno z technických služieb mesta. Pátranie po nej sa skončilo bez výsledku. Z Trebišova Vladimír Bučko, televízia Markíza.